Keď ten bača tam sedí a teraz v tej ohrade tam bík prostor, tam pasie. Teraz ide turista, chce si skrátiť cestu, no tak rovno cez tú ohradu ide to prekročiť a hovorí, tade nemôžete, pánko, tade sa nesmie, tam je bík v tej ohrade, tade sa nesmie ísť, tade nesmie nikto. Neslobodno. Hovorí, takto. Ja mám preukaz, som poslanec Národnej rady. Ja môžem ísť, kade chcem. Je vám to jasné? A čo chcem, môžem ja. Preukaz. Dobre. Nekročil, pošiel do tej ohrady. Ja som otvoril bránu. Pošiel do tej ohrady a ten bík ako zbadal, samozrejme prestal žrať. Okamžite naštartoval a už rozzúrený uteká na toho pána. Tak ten kričí, preboha, bača, zachránte ma. On hovorí, nie, preukaz, ukážte mu ten preukaz.